Ja viem jeden vtip, keď už hovoríme o... Lebo morka je tiež vták vlastne. No. Tak, že vrabec taký maličký sedel na strome a zrazu tam priletel orol a sadol si tam a ten vrabec sa na neho díva a hovorí, a čo tu robíš, ty si kto? A ten orol hovorí, ty ma nepoznáš? Ja som orol, král všetkého vtáctva, ale kto si ty, úbožiak? A vrabec hovorí, ja som tiež orol, ale bol som dlho chorý.